Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Jas je leto a jazin je prekvapujúco v lete. Možno očakávate, že v sa povie jazda. Tá koncovka in sa používa zriedkavo a jeden z tých zriedkavých prípadov je práve vyjadrenie toho, že v lete. V lete nosím sukňu. Dört tane mevsim vardır. 4 kusy ročných období existuje, alebo existujú 4 ročné obdobia. Sú 4 ročné obdobia. Je to aj množné číslo. To tam samozrejme malo byť, to som si nevšimol. Uvidel som ročné obdobie. İlkbahar bir mevsimdir. İlkbahar je jar. Je podobné slovo sonbahar, to znamená jeseň. Ilkbahar to je vlastne skorá jar a jeseň je vlastne neskorá jar. Takže jar je ročné obdobie. Ekim'de bira iç. Ekim to je október. Ekim'de v októbri pí pivo. Pivo v októbri. Haziran sıca. Haziran je jún. Jún je horúci. Na slovičko haziran, jún, mám pripravené video, kde to slovo nebudeme počuť, slovo haziran, ale budeme ho vidieť iba napísané. Hej, aj! Ay. Ay. Eylül'de geliyorsun. Eylül je september. V septembri prichádzaš. Eylül september, Ekim október a Haziran jún. To sú nové mesiace, ktoré sme sa naučili v tejto lekcii. Sonbaharda kumsalda yürüyor. Sonbaharda to je tá jeseň, ilkbahar jar. Takže na jeseň sa prechádzame na pláži. Nie, my sa prechádzame, ale je tam yürüyor, takže ona. Ona sa prechádza na pláži na jeseň. Genç kız kasımı seviyor. Pekné dievča miluje november. Máme túto v tvare, kde je akuzatívna koncovka. November je kasim. Takže nové mesiace. Haziran, jún. Eylül, september. Ekim, október a kasim, november. Pekné dievča. Kde je pekné? A nie, pekné, mladé. Mladé dievča miluje, má rada, je november. Kasim, november. Siz kasımda kahve içersiniz. Vy pijete kávu v novembri. Kasim, november. Eylül ve Ekim nasıl? September alebo október. A je tam nasil, takže aký je september alebo október? Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar ve kıştır. Ročné obdobia sú ilkbahar, jar. Jas, leto. Sonbahar, jeseň. A zima, kiš.
Jar je ročné obdobie. İlkbahar bir mevsimdir. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar ve kıştır. To sme pred chvíľou robili. Ročné obdobia sú jar, ilkbahar, leto, yaz, jeseň, sonbahar a ve zima. Kıştır. Kráča v jesení po pláži. Prechádza sa v jesení po pláži. Začneme to v jeseňou. Sonbaharda. Sonbaharda. V jesení na pláži. Kumsalda. A prechádza sa. Yürüyor. Prichádzaš v septembri. V septembri. Eylül'de. A prichádzaš. Geliyorsun. Geliyorsun. Eylül'de geliyorsun. Perfektne.